Za posledných 11 rokov, kým som viedla denník SME ako šéfredaktorka, bola som svedkom enormného nárastu vlny nenávisti voči novinárom. Myslím si, že aj v spoločnosti prevláda stále väčší zmätok v tom, že kde sú hranice únosnosti, či už pre novinárov alebo kohokoľvek iného. Keď nám zabili kolegu Jána Kuciaka, myslela som si, že ten bod bude navždy taký najkritickejší pre novinárov, ale som sa mýlila. 5 rokov po vražde opäť nastala vlna novej nenávisti a myslím, že najvýraznejší nárast útokov na novinárov a novinárky nastal po atentáte na Roberta Fica a po jeho návrate do výkonu služby premiérskej. A ja som veľmi naivne očakávala, že premiér bude upokojovať krajinu, že pochopí, aká je napätá spoločnosť. Ale keď som si vypočula jeho vetu, v ktorej naznačoval, že novinári, my, tešili na jeho smrť, alebo že sme nevnímali túto tragédiu, tak vtedy som si uvedomila, že sa rútime dole z kopca. A naozaj sa stalo to, že aj ja, ktorá som bola vždy pomerne vytrénovaná v čítaní nenávistných mailov, či už odkazov, alebo príspevkov v diskusiách pod mojich článkoch, tak to, čo prichádzalo, aj mňa dosť výrazne šokovalo. Čo bolo takou veľmi veľkou výzvou aj smerom k mojim kolegom zo strany šéfredaktora bolo vysvetľovať im a pomôcť im nájsť tú hranicu únosnosti. A myslím, že najviac zarezonovalo, alebo najviac mojich kolegov otvorilo také moje priznanie, že som tiež vyhľadala odbornú pomoc a že mávam panické ataky a že beriem vlastne lieky na tieto panické ataky. A keď som im vysvetľovala, že to nepovažujem vôbec za moju slabosť, ale že to považujem za niečo, čo prináša moja práca, a že vôbec, keď človek sa rozhodne to riešiť a vyhľadá pomoc, že to nemusí ovplyvňovať jeho schopnosť byť naďalej kritický. Takže toto som veľmi vedome urobila a potom, čo následovalo, veľmi príjemne prekvapilo, lebo viacero kolegov aj kolegyň prišli za mnou a sme sa oveľa viac rozprávali o duševnom zdraví v redakcii. A oveľa viac sme sa rozprávali o tom, čo všetko by sme mali alebo nemali ako novinári znášať. Stala sa aj taká významná udalosť za tých posledných 11 rokov a zatiaľ sme o tom aj menej hovorili, ale po vražde Jána Kuciaka ja som začala dostávať od jedného agresívneho diskutéra odkazy, ktorý posielal pod nicknameom Spalovňa židáčikov a vždy, keď weboví editori vymazali jeho odkazy, tak menil vlastne Spalovňa židáčikov 1 a išiel až do 99. Toto bolo pár týždňov po vražde Jána Kuciaka. A vtedy som sa rozhodla spolu s našimi právnikmi podať trestné oznámenie, aj keď som si myslela, že nič sa neudeje. Ale vlastne sa udialo. A po vyše 2 rokov, takmer 3 rokov ho vypátrali. Polícia ho našla, tohto človeka, ktorý žije v Poprade so svojou mamou, dodnes býva vo svojej detskej izbe, je to dospelý muž, 40-ročný a bol postavený pred súd. Čiže špeciálny trestný súd ho odsúdil na podmienečný trest, on sa odvolal a tento rok tento novinársky prípad sa dostal na najvyšší súd
A je to naozaj výnimočná vec, lebo je to prvá novinárska vec, ktorá sa dostala aj až na Najvyšší súd. A Najvyšší súd vlastne potvrdil rozsudok špecializovaného trestného súdu, čiže mu potvrdil podmienečný trest, čo znamená, že ak ďalších 5 rokov sa čomkoľvek previní, tak si to pôjde odsedieť. A toto bolo niečo, čo tiež som mala pocit, že bolo dôležité urobiť to, lebo nakreslil to také čiary, že toto nemôžeme a nesmieme znášať. A je to tak, že každý novinár, nie len šéfredaktor, keď sa ozve a keď povie dosť, tak to robí pre celú komunitu novinárov. Ďalšou vecou, ktorá je vlastne pre novinárov veľmi náročná, to prinášajú dezinformácie, to prináša dominancia sociálnych sietí a vlastne taký zmätok, ktorý vedome vytvárajú politici, že každým kritickým komentárom my vlastne útočíme. A stalo sa naozaj aj to, že Robert Fico ako keby vyslovil takú podmienku zmieru, že veď prestaňte na nás útočiť. Ale to znamená, že ak by sme prijali tú jeho podmienku, tak by sme už nemohli kontrolovať vládu, lebo to, čo robíme, nie sú útoky, ale to je normálna kontrola. V angličtine sa to nazýva watchdog role, ako rola strážneho psa. A ak upozorňujeme na korupciu, na pochybné nominácie, ak upozorňujeme na útoky na menšiny, ak upozorňujeme na zneužívanie právomocí, či už verejného činiteľa alebo iných mocí, tak robíme službu verejnosti a nerobíme to preto, že máme nejakú negatívnu emóciu voči Robertovi Ficovi. Čiže nešírime tým nenávisť. Ale toto je vedomá práca s tými dezinformáciami a to je forma útoku na nás, keď sa snažia politici presvedčiť verejnosť, že podstata našej práce je nenávisť. Také tie zdroje aj radosti, aj sily má každý iným spôsobom definované, ale zabudáme sa s nimi spájať dennodenne. Niekedy to naozaj môže byť rodina, niekedy to môže byť nejaká taká naša schopnosť, ktorú si vážime. Niekedy naozaj môže byť to, že si priznáme, že áno, ako v tejto veci som dobrá, alebo áno a pociťujem hrdosť, keď vyslovím nahlas nejakú pravdu, alebo pociťujem hrdosť, keď poviem, že to klamstvo, ktoré odznieva vo verejnom priestore, nie je pravdivé. A myslím si, že je dôležité, aby sme aj vo svojom okolí sa rozprávali s ďalšími ľuďmi o tom, ako prežívajú ťažké obdobia, lebo to spoločné hľadanie takých zdrojov sily a zdrojov odolnosti je veľmi dôležité. Lebo niekedy si to človek predstavuje tak, že k tomu, aby urobil odvážny krok, že potrebuje strašne veľa vzdáť alebo sa vystavuje obrovskému nebezpečenstvu. Ale veľmi často opak je pravdou. Je vlastne hrdinstvo sa ozvať, ak na vás niekto útočí. Je hrdinstvo sa ozvať, ak vnímate bezprávie alebo útoky na ďalších ľudí. Nie je to slabosť priznať si, že niečo narazilo na vašu hranicu. Práve takéto hrdinstva potom môžu prerásť do skutočnej zmeny.